ublížim ti. Pušť ma! Zostan so mnou. Nič ti neurobím. Bím ma. Bím. Čo to má znamenať? Daj mi pokoj! Aj! Ešte! Ešte! Boj s pokušením vyhráva ten, kto uteče. To máš! Á, Don Fili, idete ako na zavolanie. U svätého Chryzogóna je jedna sestra, čo robí zázraky. Svätý otec rozhodol, že sa máte na to pozrieť. Prečo práve ja? Vraj sa tomu najlepšie rozumiete. Choďte tam a preskúmajte to. Samozrejme, jasnosť. Výborne. Čo? Nevidíš zázrak? A zázrak? Zázrak sa tam deje. Čo mám robiť? Poď, robí zázraky. Robí zázraky. Nevidel si. A čo? Milosť. Lepra celkom zmizla. Je fakt schopná. Robíš si zo mňa hlupáka. Prepáčte. Môžem vás na chvíľu vyrušiť? Čo chcete, som veľmi unavená. A ja. Prichádzam od svätého Hieronýma a celý kusom šiel peši. Jamy, kaluže, viete, v akom stave sú naše cesty. Zobujete mi to, pánky? Čože? No, či by ste mi láskavo mohli pomôcť? Čo si to dovolujete, pane? Ja som Božia služobnica, nie som vaša slúžka.
Len toľko som chcel vedieť. Tak ako? Viete, s takou veľkou pýchou a tak malou pokorou sa ťažko dajú robiť nejaké zázraky. Viac ich robiť nebude. Ak to hovorí vaša svetosť, ktorá vidí ďaleko? Vy mi niečo povedzte. Vy máte dar videnia.